Každý chceme mať zdravé dieťa. My pevne veríme, celá rodina. Boli sme na ministerstve, niečo nám povedali. Čo vám povedali na ministerstve? A dovidenia, do počutia. Na ňom je vidieť, ako sa chce hýbať. No a ja som v trenčianskych Bohuslaviciach a idem vám predstaviť ďalšieho malého hrdinu. Alexeja a jeho rodičov. Dobrý deň. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň. Som tu, dobre. Hrušovská, teší ma. Andrej. Hrušovskej, áno. A Jurka. Áno. Manžela. Tu je priateľ. Ahojte, čau. Juro? Áno. Juro, ahoj, čau. Pozdravím ťa, Vile rozhovoril. Ahoj. Alexejko je napojený na... Neinvazívnu plúcnú ventiláciu. Na plúcnú ventiláciu. Áno. Narodil sa... 18. septembra 2019 ako úplne zdravé dieťa. Nám v podstate potvrdili, že náš Alexejko má spinálnu muskulárnu atrofiu najťažšieho typu. Prognózy sú, že deti sa nedožívajú ani 2 rokov, keďže im zlyhá dýchanie a neudýchajú to. No, prežívame to v podstate aj radostne, aj smutno, pretože každý chce mať zdravé dieťa. My pevne veríme, celá rodina, že on sa postaví na tie nožičky. Na ňom je vidieť, ako sa chce hýbať. Proste, on nemôže. Myslela som si, že to v podstate to zlé obdobie už prešlo, ale nie. Toto je to. Asi najhoršie obdobie. Ja viem. V Amerike existuje liek, ktorý môže pomôcť. Áno. To je jednorazové podanie? Áno, jednorazové. 2 milióny. 2 milióny liek. Že to sa nedá dať dokopy? Že to si človek ani nedokáže takú sumu predstaviť, čo to je za sumu. A musí byť podaný do 2 rokov života dieťaťa? Áno. Je to strašné, že sa štát nevie postarať v podstate o takéto deti. Že nevie udeliť výnimku. Na ministerstve vnútra povedali, že okolo mája by možno mohla byť schválená v Európskej únii. A zase na Slovensku to môže ďalšieho pol roka trvať, kým to schvália pre Slovensko. A ak to bude schválené náhodou, tak aj tak není nikde napísané, že poistovne to preplatia. Čiže to môže byť tak, že boli sme na ministerstve, niečo nám povedali. Čo vám povedali na ministerstve? A dovidenia, do počutia. Nedá sa čakať na to. Bohužiaľ, nedá sa u takýchto detí sa na to čakať nedá. Môže to mať fatálne následky na ich. Preberá sa? Áno, no. No, čau. No, čau. Vy ste teda pre ten americký liek jednoznačne rozhodnutý, pretože on má proste jasné úspechy a tam sa naozaj akoby progres tej choroby zastavuje. Áno, áno. Áno, lebo vidíme tie detičky, ktoré to majú, teda aký to má na nich účinok. Ako sa teda posunuli s týmto, takže určite chceme. Vieme, čo chceme, ideme za tým a ako sa k tomu postaví štát, alebo ministerstvo, alebo tak, to už my neovplyvníme. My sa môžeme len snažiť teda... Nie si na to naštvaný? Tak Slovensko je taký malý štát, ale... Neviem ani, ak by som to slušne nazval. Tak nejako, že... Neviem, či skorumpovaný, alebo... Nejako zle nadstavený, by som povedal. My sme od toho čakali ozaj, že im, buď to im pomôžu peňažne, alebo im teda výbava, že by sa tá legislatíva, alebo jak sa tomu hovorí legislatíva, že by sa to akože dalo, to jednorázovo. Že by spravili zmenu, aby sa tým deckám to tu ozaj mohlo pichnúť na tých oných.
Neviem, no hovorím, je to na mŕtvom bode od nich. Mŕtvý bod. Predstavuješ si niekedy budúcnosť svojho syna? A keď to mám tak škaredo povedať, tak dúfam, že nikdy nebude politikom. Naša vláda je bez chrbtovej kosti. Asi nemá chrbtovú kosť, keď také dokáže, že nevie ozaj takéto volačo zabezpečiť. Na to sme, dá sa povedať, že odkázaní tej viac na pomoc druhých ľudí. To sú denodenne, to sú stovky správ, ktoré človeku prídu na to, ako nás podporujú, ako chcú, aby sa malý vyliečil, aby ten lík dostal. Aby sa postavil na tie jeho nohy. Bojujeme. Celé Slovensko bojuje. A to je pekné.